Čaute, vítam vás pri ďalšom videu. Ospravedlňte tento môj vzhľad, ale ja som práve teraz prišla z práce. A ja viem, že teda toto video sa volá nejak a možno je pre vás trošku zmetočné to, že to idem točiť asi v iný deň, ale práve preto, aby to nebolo akože všetko také narýchlo, na silu a také neprirodzené, tak som sa rozhodla, že toto video napriek tomu, že vám chcem ukázať svoju ako keby víkendovú takú reset rutinu upratovaciu, tak natáčam už cez týždeň, aby som to všetko mala pekne ako keby zosetnuté. Je dosť možné, že to budem natáčať vo viacerých dňoch, ale chcela som, aby ste to mali teda všetko tak pekne na poriadku. Teraz som sa trošku zaciklila, zamotala sa do svojho vlastného prejavu a do svojej vlastnej vety, ale nevadí. Vítajte v tomto videu. A v dnešnom videu, ktoré teda po dlhšom čase bude zase upratovacie, by som vám chcela ukázať, ako vyzerá moja taká upratovacia, refresh, bytová rutina víkendová, pretože cez týždeň akože popravde tomu upratovaniu veľa nedám a naozaj mi toho veľa zostáva cez víkend. Počas školského roka pre mňa hlavne v nedele, pretože vtedy mávam voľno, vtedy nebývajú prednášky. Takže vlastne v tomto videu vám ukážem, že ako sa snažím akože udržiavať ten byt a zároveň vás povzbudím, ak máte pocit, že máte doma stále bordel, nie ste sami, ja mám tiež ten pocit a myslím si, že to nie je len pocit. takže vlastne v dnešnom videu vám ukážem, že čo robím, aby som sa potom v tom byte cítila tak akože lepšie, príjemnejšie a aby proste aby to bolo tak na moje oko akoby upratané, nebudeme sa baviť o žiadnej akože hĺbkovej rutine upratovacej, o žiadnom vyslovene, že triedení, o žiadnej organizácii a tak, len proste o takých tých kvázi povrchových veciach, takéto, že čo treba trošku pofackovať každý týždeň, aby proste ten byt a tá domácnosť vyzerali akože ako tak obstojne. Takže o tomto bude dnešné video a ja som sa rozhodla, že to skúsim tentokrát spraviť tak trošku esteticky príjemné, keď to tak akože sformulujem. Úprimne vám poviem, že v tejto chvíli, keď točím tento úvod, si nie som úplne istá, ako to vypáli, nie som si vôbec istá, ako to vyjde, ako to dopadne, čo z toho nakoniec bude, ale verím, že to bude prínosné a že to bude také, ako si predstavujem, aj keď to sa málo kedy stane. Ale každopádne dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Je to trošku v mojej predstave taký iný formát, než som zvyknutá robiť a možno než vy ste zvyknuté točiť. Čiže mi dajte určite vedieť, že ako sa vám to pozdáva, čo na to hovoríte a poďme na to. Dobre, voiceover som nenahrávala strašne dlho, takže naozaj dúfam, že to bude v poriadku. A že to nejako zvládneme, pretože naozaj som z toho veľmi vypadla, ale keďže som zvyknutá sa s vami rozprávať, tak by to snáď mohlo byť v poriadku. Čiže svoje upratovanie rada začínam v kúpeľni na záchode a prvý krok pre mňa väčšinou býva naozaj prádlo. Tentokrát som prala, ako vidíte, farebné, preto som do pračky pridala aj taký ten obrúsok, ktorý zabraňuje zafarbeniu oblečenia. Pridávam si tam klasický môj prášok z tohto môjho praktického dávkovača, ktorý ma už trošku vytáča, pretože tečie pomalšie, než by som si želala, ale nevadí, aspoň to vždycky viem odkontrolovať. Rovnako tak potom pridávam aj aviváž a vonné perličky, ktoré sa mi veľmi osvedčili pridávať do každého prádla, na rozdiel od toho, ako som bola zvyknutá ich pridávať vždy len v podstate do akoby pracích dávok s posteľným oblečením, povlečením a s plachtami a podobne. No a teda môjim hlavným dôvodom na to, prečo vlastne začínam s tým, že zapnem pračku, je, že ma to ako keby namotivuje k tomu pokračovať, pretože je to v podstate ako keby jedna činnosť, ktorú si už môžem odškrtnúť z môjho zoznamu vecí, ktoré treba spraviť, čiže je to pre mňa také motivačné. Mám potom pocit, že už som dobre začala, že už som to v podstate rozbehla, aj keď ja viem, že perie práčka nie ja, ale aj tak je to pre mňa taký naozaj, že motivačný štartovací úkon, vďaka ktorému sa teda rozbehnem upratovať zvyšok bytu. Ako ste teda videli, tak vždycky si prášok a aviváž vlastne naberám z tých zásobníkov do takých odmeriek. Jedna je vlastne z nejakého veľkého prášku, z nejakého persilu. Tu mám teda na prášok a druhá je vlastne z aviváže nejaký vrchnačík, takže to používam na odmerky, teda ako odmerky a potom, ako ste videli, hodím ich, Pane Bože, do pračky a v podstate nechám ten cyklus prebehnúť tak, že ich mám zároveň v pračke, čím sa vypláchnú a v podstate využijem aj tie úplné posledné zvyšky tých prostriedkov.
Ďalšia vec, ktorú robím hneď potom, je v podstate čistenie a upratovanie toalety, pretože je to vlastne najmenšia miestnosť, ktorú mám najrýchlejšie hotovú a pôsobí na mňa, alebo teda funguje na mňa ešte viac motivačne ako to prádlo, pretože jednoducho hneď to spravím, jedna miestnosť hotová, bam, a cítim sa potom proste super, ako keby produktívne, tak to je to slovo. Čiže prvá vec, ktorú robím, je určite, že nanesiem prostriedok na misu. Ja používam rúžový brev, ako vy už viete, pretože ho milujem, krásne vonia a je rúžový. Ten nechám chvíľku pôsobiť, medzi tým si vymením sáčok do koša a teraz môžete vidieť, že idem doplniť vlastne toaleťák na náš zásobníkový držiačik. Čiže toto určite spravím vždy, pretože človek nikdy nevie a naozaj nie je nič nepríjemnejšie, než keď vám príde, alebo teda dojde toaleťak, akože doma to až tak nevadí, ale keď ste na návšteve, no dobre, nebudem to rozvádzať, proste je to pre mňa dôležité mať doplnený toaleťak. Ďalšia vec, ktorú robím, je, že nastriekam prostriedok na vlastne celú toaletu a utrem z nej prach a rôzne nečistoty. Je to v podstate taký univerzálny čistič od značky The Pink Stuff. Krásne vonia a tiež robí takú rúžovkastú penu. Ak by ste náhodou chceli, kúpila som ho na e-shope Drogeries.cz, respektíve SK. Mám pocit, že na našom záchode sa strašne veľa práši, ale to už som zistila aj od vás, že na všetkých záchodoch sa strašne veľa práši, takže toto určite robím a snažím sa to robiť čo najpravidelnejšie. Áno, používam na to toaletný papier, pretože sa mi naozaj nechce chodiť pre rolku, ktorej by som spotrebovala oveľa viac podľa mňa, a takisto sa mi nechce používať také tie handričky alebo švédske utierky alebo niečo také, pretože jednoducho si myslím, že to je nehygienické, aj keď sa vyperú. A keď hovoríme o hygiene, áno, ten strapec ma neskutočne rozčuloval a potom som sa snažila si ho nejako ako keby schovať, ale stále, ako vidíte, mi to padalo a naozaj som na ňu mala, že veľké nervy. Čiže tak. Takže takto si to pekne všetko vyutieram, zotriem prach, keďže je to trošku antibakteriálne, tak by to malo pomôcť aj na nejakú likvidáciu nejakých nechcených proste vecí. Používam toaleťak aj preto, že ho vlastne takto pekne potom spláchnem, no a následne teda vyčistím misu takouto klasickou kefou, pekne aj pod okrajom, aj tam tam presne, kde sa zdržiava tá voda, aby som sa zbavila všetkého vodného kameňa, a obzvlášť potom mysou sa zdržiava veľa baktérií a vytvára sa vodný kameň, čo potom teda spôsobuje ten nepríjemný zápach, ktorý vždy spomínajú v reklamách na brev guličky, ktoré inak, ako vidíte, tiež mi tam viseli a naozaj ich odporúčam, pretože sú podľa mňa najlepšie. No, keď mám hotovú toaletu, tak sa presuniem do kúpeľne, kde začínam vlastne pozbieraním takisto rôzneho odpadu. Teraz som sa nemusela meniť, pretože som ho menila nedávno, boli tam dokopy možno nejaké veci, takže na to som sa viac menej vykašľala, ale vrhla som sa hneď na umývanie ako keby vane, čo vidíte, že som mala perfektne zaostrené, lebo som si nechala foťák, pozor, tentokrát som natáčala na foťák, na automatické zaostrovanie. Za bežných okolností by som teda vlastne dala z tej vane úplne všetko dole, vystriekala ju prostriedkom, vykevkovala, potom opláchla, takto presne touto handričkou dočistila, doleštila. Tentokrát som to nepotrebovala spraviť, pretože to tam nebolo až také zlé, aby som to musela všetko nejakými agresívnymi prostriedkami čistiť, takže som vlastne len navlhčenou touto handričkou v podstate poutierala prach, pretože zase, neviem z akého dôvodu. Na toalete si mi to už vysvetlili, v kúpeľni to naozaj nechápem, tak približíme si to trošku, že? Tak som to len vlastne na vlhčenou handričkou pozotierala, aby tam nebol ten prach, ktorý sa zdržiava hlavne medzi tými kozmetickými produktami, pretože tam bežne až tak vlastne nedosiahne ten prúd zo sprchy, alebo ako to mám povedať. Čiže som sa sústredila hlavne na to, aby som pekne vlastne všetko odprašnila, no a potom som samozrejme všetko vrátila naspäť a pokračovala som umývadlom. Tam som vlastne v podstate zopakovala celý ten postup len s tou navlhčenou handričkou. Práve tie produkty, ktoré som teraz dala dole, bola letná limitka, ktorú som si povedala, že už ďalej ani nechcem používať, pretože síce som ju chválila a odporúčala, ale sama som ju nakoniec až tak nevyužila, pretože vlastne neviem prečo, ale myslím si, že moja mamina so sestrou ju využijú viacej, takže som sa rozhodla, že im ju posuniem ďalej. Tie diery v tej kachličke si nevšimajte, to je ešte po bývalej majiteľke. Ja naozaj neviem, že čo tá pani tam stvárala, ale proste zatiaľ tam zostávajú, než sa dostaneme vlastne k prerábke kúpeľne.
Čiže takto som si dala vlastne dole produkty, hneď to tam vyzerá lepšie, lebo je to prázdnejšie, utrala som prach a hotovo. Takže ďalšia vec, ktorú musíme robiť, nerobíme ju radi a viac menej ju robím každý deň a myslím si, že všetky, alebo všetci, ťažko povedať, aké zloženie bude sledovať toto moje video. Každopádne každý z nás to musí skôr či neskôr, respektíve každý deň spraviť. Ja viem, že už teraz trošku, keď dostala som malinko nervózna z toho, že si nahrávam voiceover. Je upratovanie kuchyne, umývanie riadov, ktoré robíme niekedy niekoľkokrát za deň. Ja tým, že nemám umývačku, tak vlastne musím umývať riady ručne a tým, že máme malý dres a predchádzajúca majiteľka tohto bytu si dala z nevysvetliteľných príčin takúto sprostú batériu, ktorá vlastne má ten vodovodný kohútik takto strašne nízko, takže vlastne do toho dresu dám väčšinou tanier a hrnček a už to vyzerá, že to je plné a strašne zle sa to umýva, preto aj umývam tak, že mi stále tečí voda, pretože potrebujem stále niečo oplachovať a nemôžem si v podstate dovoliť, alebo ak to mám povedať, sa zdržiavať stále každé 2 sekundy tým, že by som vodu vypínala, zapínala, na novo si ju nastavovala a podobne, takže vlastne preto to robím takto. Čiže umývanie riadu, u mňa klasika, ja to vždy robím tak, že si časť umiem, nechám to odklapkať chvíľu, tak akože uschnúť na vzduchu a postiekať dole do tej tácečky všetku tú prebytočnú vodu a potom vlastne zase ten riad odložím a vrhnem sa na ďalšiu várku, pretože častokrát sa mi stáva, že proste toho riadu si nechávame viac naraz, aj keď teda ja som skôr zástanca alebo teda taký akoby obľúbovateľ toho, že umývať riad priebežne, ja kľudne akože keď som sama doma, mám čas, alebo aj keď nie som sama doma a mám na to čas, mám na to kapacitu, mám na to energiu, tak ja si kľudne umývam aj po lyžičkách, že kľudne varím a umiem si jednu varešku a tak. Viem, že to asi nie je úplne ekonomické, ani možno ekologické, ale proste mňa ten fakt riad v drese tak strašne frustruje, že radšej to spravím takto, než aby som bola z toho nervózna. Čiže vlastne toto je môj postup. Neutieram riady utierkou, neleštím, nepulírujem. Keď som bola malá, rodičia ma k tomu ako keby viedli, že ten riad poutierať. Ja som si k tomu nikdy nenašla vzťah. Možno práve kvôli tomu, že to bola práca, ktorú som ako dieťa najmenej alebo respektíve naopak najviac neznášala hneď spolu s vysávaním, ale to som si obľúbila, takže vysávam už rada, ale teda toto mi zostalo, že mám voči tomu akoby veľkú averziu, čiže riady neutieram vôbec do utierky, nechávam ich voľne uschnúť a nemám problém s tým ich dať do toho kredenca, aj keď sú ešte také trošku vlhké. Ďalší úkon, teda ktorý robím raz za týždeň, ale aby som bola úplne transparentná, niekedy je menej často, aj keď viem, že by sa možno mal robiť častejšie, je umývanie psích misiek, pretože vlastne tiež nechceme, aby sa tam našim zvieratkám množili nejaké baktérie a podobne. Ja ich vždycky ako keby nejak vyplachujem, ale takto akože na veľmi ich teda umývam naozaj ten raz týždenne asi, nebudem vám klamať. A robím to tak, že mu ich vždycky namočím, nechám mu ich chvíľku postať v tom drese, pretože sa mu tam vždycky ako keby prischne nejaké krmivo, akoby oslintané granule a podobne, čo je teda celkom hnusné a nerada to robím, pretože sú potom tie misky také osliznuté a strašne sa mi šmýkajú, ale je to treba spraviť, čiže ako vidíte, mám na to, teda neviem, že či ste si všimli, ale mám na to aj takúto zvlášť proste húbku, ktorú vlastne používam len na tie jeho misky a umývam mu ich normálne klasicky s našim Jarom, tak ako umývam taniere nám, tak umývam vlastne taniere aj jemu. A hovorím taniere, pretože tieto jeho misky vlastne zdedil ešte po Rufusovi a sú to v podstate klasické taniere z home oddelenia Teska. Náš Remus má teda 3 misky, má vlastne sadu 2 tých pekných šedých, ktoré má v kuchyni, tam má vlastne vodu a dostáva do toho krmivo 3-krát denne a potom ten tanierik, ktorý umývam vlastne teraz, tak to je jeho myštička na vodu, ktorú má na chodbe, pretože som rada, keď má ako keby fakt, že dostatočný prísun k tej vode a musím povedať, že teda on tej vody vypije fakt dosť. No a teda ďalší úkon, ktorý súvisí v podstate s tým predchádzajúcim, pre mňa je, robím to fakt, že raz za týždeň, niekedy 2-krát za týždeň. Záleží na tom, že čo v tom drese všetko robím. Napríklad, keď kúpem slimáky, tak samozrejme, že to spravím vždy potom, čo ich okúpem. Ale toto čistenie od kvapkávača robím naozaj raz za týždeň, niekedy raz za 2. Záleží na tom, ako veľmi je tam nános toho vodného kameňa, ale tým, že je čierny, tak ten vodný kameň je tam vidno veľmi skoro. Čiže, čo som tým chcela povedať, je, že ďalší úkon je v podstate kompletné vyčistenie od kvapkávaču na riad a dresu aj s takoutou
odkvapkávacou časťou, ktorá by vlastne mala na to slúžiť. Čiže vždycky si rozoberiem ten odkvapkávač, pekne si nastriekam vlastne takým tým prostriedkom proti vodnému kameňu. Ja používam momentálne malinový jeleň sprej. Chvíľku to nechám pôsobiť a potom to takouto kefečkou, ktorú som si na to veľmi obľúbila a je perfektná na tie drážky, tak to všetko povyčisťujem, aby som sa vlastne zbavila toho vodného kameňa, prípadne aj nejakých iných nečistôt, ktoré by sa tam mohli akoby nejakým spôsobom vyskytnúť a v podstate takýmto nejakým spôsobom si to pekne vykefkujem, napením a očistím a potom niekedy si to beriem teda brať, opláchnuť do sprchového kúta, ale tým, že som ho v podstate pred chvíľkou vyčistila, alebo teda vyčistila minimálne akoby nejakým spôsobom očistila, tak som to tam už brať nechcela, čiže vlastne uvidíte, ako profesionálne sa tuto takým decentným pošplechovaním som sa naučila vlastne opláchnuť tú penu aj v tomto našom mikrodrese, ktorý kebyže som mohla, tak by som naozaj z fleku, že chytila, vyrazila a dala si tam nejaký nový, ale aj na to príde ten čas. Čiže takýmto nejakým mechanizmom, ktorý je niekedy dosť risky, a teda musím povedať, že keď mám horší deň, tak častokrát z toho tú vodu povylievam všade okolo. No proste takto to nejako pooplachujem a dám si to potom tak trošku, áno, jasné, poklepeme a dám si to teda takto nejako akoby odstáť. Áno, tá voda tam trošku stečie, ale nie je to až také množstvo, ako keby som to tam vyliala, čiže to nie je problém potom zotrieť. No a pokračujem ďalej vlastne už čistením toho vlastne ako keby nerezového dresu ako takého. Používam na to, ako vidíte, moju Scrub Daddy hubičku, alebo teda toto je tá Scrub Mami, ale v podstate funguje na to akákoľvek húbka. Ja mám rada túto, pretože som si ju krvopotne pred časom zohnala z vlastne nemeckého Amazonu ešte predtým, než sa vlastne u nás a v Čechách objavil e-shop Scrub Daddy CZ a SK, ktoré teda dúfam, že v blízkom čase niekedy poctím svojim nákupom, keď to tak poviem. No a na to čistenie používam taký tekutý prášok, je to vlastne tiež značka The Pink Stuff, ktorý som kúpila na drogerii SD, ale môžete použiť na to akýkoľvek iný prostriedok, ktorý vám vyhovuje, kľudne nejaký cif, čo je vlastne obdoba, prípadne úplne skvele funguje aj, ja neviem, jarová voda alebo nejaký špeciálny sprej na čistenie kuchyne napríklad. Veľmi dobre sa mi osvedčil vlastne sprej Savo na kuchyne, takže ten mám akože veľmi rada. Tak potom to takto akože pekne pracne poutieram, to uvidíte za chvíľku, že s tou penou akože mám pocit, že pri tom utieraní tej peny človek spraví ešte viac peny vždy, čiže sa mi osvedčilo takéto najhrubšie dať vlastne dole touto hubičkou a potom si vlastne na to beriem handru a dávam to dole. Doteraz som teda popravde neprišla na to, kvôli čomu to s tou handrou ide vždycky lepšie a nepení to tak veľmi ako s tou húbkou, ale určite to bude nejakým tým materiálom a som si istá, že by sa našiel niekto, kto by mi to vedel vysvetliť, ale teda ja som zatiaľ spokojná s mojimi domnienkami. Takže takto si to vlastne pekne poočisťujem a potom ešte robím 2 ďalšie úkony, čo sa týka vlastne umývania tejto oblasti a o nich si hneď povieme. Neviem, že či to je zbytočné, alebo to má nejaký význam, ale vlastne ešte si to vždycky takto prestriekam sprejom, ktorý je na čistenie nerezových povrchov. Používam ho napríklad aj na digestor, alebo na vlastne áno, iba na digestor. Chcela som povedať, že ešte na úchyty, ale nejako som sa doplietla a nerezové úchyty ja mám v práci, pretože tam tiež čistievam dres ja, takže som sa z toho trošku domýlila. No, ale proste takto si to tam nastriekam, je to čistíš na nerez od značky Method. Už by som si ho znovu nekúpila, pretože mi prekáža tá jeho vôňa, ale inak je celkom fajn. A vlastne je to po ňom všetko také pekne čisté a lesklé. Utieram to potom takoutou kuchynskou utierkou, akože nerobím tam s tým nejaké veľké orácie, tak to si zase potom pekne poskladám. Chcela som povedať, že sušiak, ale odkvapkávač. No a posledný úkon, ktorý robím, je, že vlastne ten dres, ako keby to umývadlo samotné, potom ešte takto prestriekam lízolom dezinfekčným, pretože človek nikdy nevie a v tom drese sa naozaj nachádza všetko možné. No a teda, čo sa týka čistenia kuchyne a som vlastne celej tejto oblasti linkovej, tak pre mňa jednoznačne k tomu patrí aj čistenie vlastne povrchu sporáku, alebo teda tej varnej dosky. My máme teda
sklokeramiku, myslím. Zdedili sme to, alebo teda kúpili sme ten sporák spolu vlastne s tým bytom, čiže úplne si nie som istá, čo to je, ale indukcia to nie je určite, takže zrejme to bude sklokeramika obyčajná. No a vlastne prebieha to u mňa tak, že si to nastriekam takto odmasťovacím sprejom, tento bol konkrétne z Lidlu, ale v momente, keď nahrávam tento voiceover, pri ktorom dúfam, že je počúvateľný, tak sa mi už minul, čiže akýkoľvek odmasťovací sprej aktuálne mám, tak ten tam vlastne nastriekam, nechám ho chvíľu pôsobiť a potom ho nahrubo zotrem zase len papierovou kuchynskou utierkou. Určite by som toto nikdy nerobila handričkou, pretože tie handry by potom vyzerali fakt, že hrozne a ja zase rada tie handry používam opakovane, takže toto mi prípada také najlepšie. Ďalším krokom je vlastne čistenie tých horákov, aj keď to nie sú úplne horáky, ale platničiek, takouto škrabkou alebo žiletkou v podstate na tento účel, alebo teda neviem, ako presne sa to volá, aký je terminus technicus, ale jednoducho touto žiletkou. Mohla som to spraviť aj lepšie, ja viem, ale mne to stačilo na tento účel, takže som to vlastne nejako nechcela hrotiť. No a potom, keď si to vlastne zoškrabem, tak si takto tam nafrkám čistič na sklokeramiky a indukcie a podobne. Čiže je to vlastne prostriedok špeciálne ako keby určený na tento typ varnej dosky a ten si tam potom ako keby s pomocou húbky a vody takto pekne rozmasírujem, vyčistím to pekne, vyumývam to a vlastne toto je v podstate takéto hlavné jadro toho, ako umývam ten šporák. Potom už nasleduje len to, aby som to takto pekne ako keby pouplachovala, čo robím v podstate zase tou istou húbkou, ktorou som to čistila. Je to taká tá klasická riadová, hej, nemám žiadne také tie špeciálne húbky na tieto sporáky, sklokeramiky a podobne, akože vôbec to nehrotím. Inak toto, čo tam vidíte, je niečo, čo ma strašne štve, že vlastne tá sklenená platňa, tá najväčšia predná, je úplne taká poškrabaná, ale vyzerá to, ako keby to bolo poškrabané proste pod povrchom toho vrchného skla, čo neviem, ako sa stalo. Myslím si, že takto to už bolo, keď sme sa vlastne nasťahovali. Ospravedlňte ten rozostretý obraz, neviem, čo sa stalo, chcela som vám toto ešte porozprávať a neviem, ako sa toho zbaviť, ale ak by si náhodou mali tipy a triky, ako sa zbaviť takýchto škrabancov, tak budem len a len rada. No a posledný krok, ktorý robím, je, že vlastne opäť tú dosku nastrikam, tentokrát ale takým multifunkčným čistiakom, ktorý je vlastne na rôzne povrchy. Bežne používam metód alebo taký prostriedok z DMky, tentokrát testujem, alebo teda skúšam, alebo už viac menej mám otestovaný, ale používam sprej z Accionu, takže proste čokoľvek mám po ruke, tak si tam nastriekam. Inak by som to kľudne robila aj okenou, ale mám týchto čistiakov teraz viac v zásobe, takže to robím tým. Ale to tam vlastne poprelešťujem, ale zase to nehrotím nejako, proste sušmuhy, tak sušmuhy. Hlavné pre mňa je, že je to čisté. A ďalší úkon, ktorý teda robím, nie raz za týždeň, robím ho pravidelne. Nemôžem povedať, že by som ho robila zase každý deň, to zase ale snažím sa ho robiť teda tak často, ako na to mám energiu a nervy. A to je vlastne spratávanie rôznych hovadín z povrchov, akoby z jedálenského stola, zo sedačky, hlavne zo sedačky, pretože ja si tam nechávam kabelku, valejú sa na tam telefóny, ovládače, rôzne nabíjačky, notebooky, knihy, čítačky, rozhadzané deky, vankuše sú rozbité a čo je teda moja ako keby veľmi zlá vlastnosť, za ktorú viem, že nadávam aj Gabrielovi a nemala by som mu za to nadávať, pretože to sama robím a to je nechávanie oblečenia a ja to nechávam presne takto na tej sedačke, čo ma hrozne hnevá a je to preto, že nie je to vyslovene oblečenie, ktoré by bolo do pradle. Ja teda sa snažím naučiť to, aby som po každom alebo každý krát, keď si niečo oblečiem, to nedávala hneď automaticky prať, ale snažím sa to proste spraviť tak, že ak to nie je úplne že špinavé alebo prepotené alebo proste nejakým iným spôsobom hnusné, ale je to vlastne vec, ktorú si viem ešte minimálne raz obliecť, tak sa snažím ju nedávať do pradla, pretože potom zbytočne veľa periem, zbytočne veľa prádla sa tam hromadí. Som z toho frustrovaná, mám tam kopy prádla, nestíham to prať, je to proste kolobeh. Takže vlastne sa snažím o to, aby som niektoré teda kusy oblečenia, ako vidíte napríklad po prstenku, alebo sukne a nohavice, šaty, aby som ich vlastne obliekla viac ako raz, ak je to vlastne možné.
takže si ich nechávam takto na tej sedačke, čo je vlastne môj veľký zlozvyk a ja by som to strašne chcela nejako vyriešiť. U Gabka sme to vyriešili, takže sme mu dali taký špeciálny vešak do skrine, čo ale u mňa vlastne kvôli ako keby kapacite tej skrine a spôsobe, akým je moja časť skrine akoby zostavená, nie je úplne možné, čiže ja si to zatiaľ nechávam takto pohádzané vždy na tej sedačke, prípadne na stoličkách jedálenského stola alebo niekde na práčke alebo tak rôzne. Je to vec, ktorá ma strašne hnevá a strašne ju chcem nejakým spôsobom sa naučiť riešiť, takže hneď a nenechávať si tam vlastne tie kôpky, ale nie vždy sa mi to darí. Čiže takto si to proste pozbieram, hej, aby som to teda nejako ešte skrátila a rovnako si takto ponaprávam vankúšiky. Takto presne, áno, ja na to musím mať taký svoj systém, že ktoré musia byť na ktorej strane, respektíve ktoré majú byť spolu a podobne. Do budúcna by som si asi chcela pridať viac týchto malých vankušikov, ale na začiatok, keď sme kupovali sedačku, tak som si vlastne zohnala týchto 5 a bola som tým zatiaľ spokojná, čiže do budúcna ich niekedy možno bude viac, zatiaľ mi to stačí. No a potom teda, keďže si tam už akože naprášime z toho oblečenia aj z tej sedačky, samozrejme prach, čo je niečo, čo naozaj môžem robiť nie u nás doma, ale pri našom psovi naozaj to môžem robiť, že 3 až 5 krát denne, pretože on ako máva tým chvostom a všade sú z neho chlpy a prach, tak to proste sa na to chytá a hlavne na tieto tmavé povrchy, kde to je strašne vidno na tej telke a proste my máme ešte takú čiernu komodu, ktorú uvidíte za chvíľku, tak aj na ne sa to strašne vlastne zachytáva, čiže prach je niečo, čo by som mohla robiť naozaj často, ale robím to fakt, že raz za týždeň, pretože ináč by mi z toho preplo. Takže ako vidíte, používam na to túto Swiffer prachovku, ktorou to teda všetko takto pobehám, ináč je na to naozaj super a určite ju môžem odporúčať vyskúšať, ak ste ju ešte nemali. Skúšala som aj takú tú ako keby lacnejšiu alternatívu od DM značky. Mám ju v aute na palubnú dosku, tá sa mi zase až tak nepáči, viac mi vyhovuje táto Swifferka. No a na niektorých povrchoch, ako napríklad teda na tejto komode, ktorú som vám už spomínala, kde sa extrémne práši tiež, aj kvôli tomu, že sa tam samozrejme pri tom líčim a proste púder spraví svoje, tak tam to utieram vlastne tými mojimi obľúbenými multifunkčnými vlhčenými utierkami, ktoré stále a často vydáte vlastne vo spotrebovaných videách, pretože ich používam naozaj veľa, často a na všetko. Čo robím ďalej je určite starostlivosť o kvety, respektíve teda minimálne polievanie, ako vidíte táto chudinka, alebo tento chudák, záleží na tom, ako ho voláte, že či ho voláte divoký Jano, alebo takým tým divným názvom, na ktorý si teraz neviem spomenúť, už potreboval vodu. Starostlivosť o rastliny akože je taká veľmi otázna, pretože áno, väčšinou to robím takto raz za týždeň, ale čo sa týka teda toho polievania, to je veľmi individuálne, čo sa týka jednotlivých tých rastlín, podľa toho, čo vlastne potrebujú, aké majú vlastne oni požiadavky a podobne. K tomu som natočila už samostatné video o starostlivosti o moje rastliny, alebo teda ako nejaké také moje typy starostlivosti o rastliny, ktoré vám nalinkujem dole do popisku. No a keď už som vlastne pri týchto povrchových veciach, tak samozrejme nesmie chýbať utieranie tohto nášho jedálenského stola, ktorý je v hroznom stave, ja viem. Chcem ho vymeniť, ale zatiaľ som nenašla nič, čo by sa mi páčilo. Je to stôl, ktorý tu bol pôvodne v tom byte, takže zatiaľ sme si ho nechali, pretože sme nejaký stôl potrebovali a keď nájdeme teda iný, taký, ktorý nám bude vyhovovať, hlavne mne teda asi, tak verte, že tento poletí raketovou rýchlosťou, ale teda zatiaľ proste pracujeme s tým, čo máme a radšej nejaký stôl ako žiadny, aj keď teda fakt je na tom zle. Vaše šťastie je, že ste nevideli, čo na ňom všetko bolo predtým. Chcela som, aby toto video nebolo až také depresívne, inak je to aj také trošku skladisko, pretože si na ňo odkladáme všeličo ako notebook a podobne. No a tuto už som ja, aby som sa vám aspoň trošku ukázala. Bola som naozaj vyčerpaná z toho všetkého upratovania, pretože v tento deň bolo hrozne teplo. Presne tak, bolo hrozne teplo a ja som sa zabudala hydratovať, takže som sa potrebovala napiť. No a môžeme ísť ďalej. A toto, keďže už má spravené povrchy, pretože ja som ten typ, ktorý zastáva názor, že upratujeme vlastne z hora nadol, toto je naša krása. Toto sú naše chumáčiky lásky, ktoré nám zanecháva náš Remus. Neviem, ako sa mu to darí. Proste všade sú po ňom tieto chumáče. Minula sa ma dokonca pýtala aj naša pani suseda, ktorá nám upratuje chodby, že či ho vyčesávame vonku na chodbe. Keďže sa ponáhľala, nemala som ani veľa času jej vysvetliť, že ho ani nemusíme vyčesávať, ale proste máme tieto chúchvalce všade a keď otvoríme vchodové dvere, tak vylietávajú na chodbu. Tam ich tiež vysávam raz za čas.
Nerobím to každý deň a teda musím spomenúť, že toto vysávanie není, že to robím raz za týždeň, toto robím, že raz za 2 hodiny, keď som doma, ale určite to patrí k mojej týždennej upratovacej rutine, takže poriadne povysávať určite je treba. Jednoducho proste tie chlpy sú všade, sú aj na chodbe, sú... Normálne by som sa akože neprekvapilo by ma, keby mi niekto z vás povedal, že je z Bratislavy a má doma remusové chlpy, pretože remusové chlpy sú fakt, že všade. Takže určite povysávať treba a ako vidíte, tuto bolo treba vymeniť aj tú predložku pred vaňou, pretože na nej už bol všelijaký bordel. S väčšinou ju vyprášim do vane, potom ju hodím takto do prádla a tentokrát som ju do vane neprašila, pretože vaňa už bola čistá, takže túto oblasť tiež treba povysávať. Opäť, akože ja viem, že to už znie ako výhovorky, ale tie kachličky a tie špáry sú v takom stave, v akom sú, pretože proste v takomto stave ten byt bol a úplne sa mi to nechce ako keby opravovať. Tam vidíte proste vydrolenú tú špárovačku a tak nemá to cenu, keďže sa chystáme tú kúpeľku prerábať, takže zatiaľ proste je to tak, ako to je. No a čo sa týka vysávania, samozrejme súčasťou vysávania podlahy je aj povysávanie vysávača, čiže vlastne takouto hlavnou hlavou s tým motorčekom a s tým filtrom povysávam aj vždycky túto ako keby násadu, ktorou vysávam tú podlahu. Raz za čas ju aj umývam, ale potom sa ten vysávač 24 hodín nemôže používať, čo si úplne často nemôžem dovoliť, takže to nerobím až tak často. No a samozrejme potom musím ten zásobník vlastne vyprázdniť, keďže toto je vlastne taký ten filter, alebo teda vysávač bez sáčku, bez nejakého tohto, je to len vlastne s tým filtrom, takže takto to tam vyprázdnim. No a keď už som bola teda pri tom, že som vlastne vyhadzovala do koša obsah vysávača, tak som si rovno presne tak zobrala aj sáčok vlastne s odpadkami a dala si tam nový. Toto tiež robíme častejšie ako raz týždenne, robíme to tak obdeň alebo každý deň, pretože z nejakého dôvodu, ja neviem, ako je to možné, ale my máme teda strašne veľa odpadu, čo je vec, na ktorej by som strašne chcela zapracovať a viem, že je to proti nejakým ekologickým zásadám, možno aj proti mojim osobným ekologickým presvedčeniam, ale jednoducho z nejakého dôvodu máme stále strašne veľa odpadkov, takže túto som si rovno aj vymenila teda sáčok. No a keďže to vysávanie je vyčerpávajúce pre nás všetkých, ako vidíte, neviem sa ani trafiť káblom, takže rovno sa mi aj ten vysávač totálne vybil, čiže som si ho dala aj nabíjať. Ako vidíte, tuto je úplne že zomretý, úplne na nule, v podstate ako ja s energiou už v tomto momente, ale ešte bolo treba spraviť ďalej nejaké veci, takže som dala nabíjať vysávač a vrhla som sa na ďalší úkon a to je upratovanie chladničky. Toto robím naozaj že raz týždenne. Ako vidíte, mám tam momentálne celkom chaos, pretože aj keď som sa snažila zaviesť krabičkový systém, presne tento krabičkový systém, tak som asi jediná, kto sa snaží od toho nejakým spôsobom dodržiavať. Čiže v podstate pri mojom každotýždennom upratovaní chladničky ide o to, že skontrolujem všetky potraviny, či sa tam náhodou nenachádza niečo pokazené. V tomto tanieriku bol dip jogurtový, ktorý bolo treba dať do krabičky vlastne z predchádzajúceho večera, kedy sa mi už nechcelo, tak som ho nechala v tej miske. Čiže pretriedím všetko teoreticky pokazené, hlavne teda šunky, syry a podobne, nejaké mliečne výrobky. Skontrolujem aj zeleninu, keď je tam niečo, čo má už nejaký svoj vek a je ten vek viditeľný, tak sa toho zbavujem. Všeobecne som človek, alebo teda my s manželom obaja sme skôr ľudia, ktorí neradi vyhadzujú potraviny, čiže sa naozaj snažím čo najviac toho zužitkovať, v ideálnom prípade všetko, v podstate aj tak upcyklujem jedlá, že keď niečo uvarím a viem z toho potom vytvoriť niečo iné, tak to tak spravím rada. Ako vidíte, v rohu aj Remus má z toho radosť, pretože občas pri triedení chladničky sa jemu ujde kúsok nejakého šalátu alebo šunky, takže tam vrtí chvostom a čakám. Čiže vlastne takto presne pokontrolujem množstva v nádobkách, čerstvosť potravín, poprehadzujem si to presne do tých mojich krabičiek podľa toho systému, ktorý som si evidentne sama pre seba vytvorila a pekne si to tam ako keby naskladám. Sem tam všetko povyberám a dokonca vyutieram a vydezinfikujem tie poličky, to ale nerobím raz týždenne, to robím tak raz mesačne a tentokrát to nebol ten deň, takže som to nerobila. Niekedy sa mi aj stáva, že sa mi dole ako keby v tej dierke, ktorá smeruje do odparovača, nahromadí ľad, tak sa vlastne zbavujem aj toho.
že to tam všetko vyčistím, tú kocku ľadu dám preč, častokrát mám potom aj zatečenú trochu ladničku, takže zároveň spravím aj to, čiže to by bolo také moje týždenné upratovanie ladničky. Určite treba samozrejme aj presne takto, áno, poposúvať vajíčka v tom mojom zásobníku, ktorý je ináč strašne pekný a strašne praktický, ale v niektorých veciach teda má svoje nevýhody. No, čiže takto si to tam všetko poštelujem a v podstate ladnička je tým pádom viac menej uprataná na tento týždeň za mňa. Už mi zostáva len vlastne dať nejaké potraviny do škatuliek, čo bolo vlastne v tomto prípade presne ten jogurtový dip, alebo on to bolo v podstate také falošné caciky, čo robil Gabriel, takže som to vlastne dávala takto pekne do misky, aby som to mohla odložiť a rovnako som odkladala aj jeden. No a potom asi jedna z najposlednejších, ak nie úplne najposlednejšia vec, ktorú robievam, je umývanie podlahy. Toto robím vždy až úplne na záver. Niekedy si aj napríklad, že si povysávam, potom ešte niečo porobím, ako teraz napríklad tú ladničku, a potom ešte raz povysávam, čo som teraz nerobila, pretože bol vybitý vysávač, ale umývam vždy až úplne na záver, pretože aj napríklad pri tom čistení chladničky sa môže stať, že sa niečo proste porozlieva, povylieva, rozprská a podobne. Takže vlastne umývam až na záver. Na umývanie používam tento môj Vileda mop, ktorý som si v podstate pred vyše rokom kúpila a som s ním veľmi spokojná. Nie je úplne vhodný na to, keď chcete s tým mopom zároveň aj pozbierať kvázi nečistoty, ale keď si predtým povysávam, tak je to v podstate úplne ideálny pomocník. Tak a to by bolo teda k dnešnému videu všetko. Toto je vlastne taká moja štandardná víkendová resetovacia rutina. A viac vám k tomu už asi nemám ani čo povedať, takže sa s vami rozlúčim. Som veľmi rada, že ste tu dnes boli. Dúfam, že sa vám aj takýto netradičný formát videa páčil a budem rada, keď sa mi akokoľvek ozvete. Som vopred vďačná za všetku vašu spätnú väzbu. Ešte raz ďakujem, že ste tu so mnou dnes boli a vidíme sa zase pri ďalšom videu čoskoro. Krásny deň.